Volám sa Martina, pracujem v oblasti obchodu a marketingu a spolu s mojou kamarátkou Zuzkou sme dlho hľadali seminár, ktorý by nám pomohol k nášmu osobnostnému rastu. Našli sme seminár Andyho seminár, ktorý mi pomohol v tom, že keď stretávam ľudí, vidia, že som sebavedomá, mám úsmev na tvári, som spokojná, púšťam sa do vecí, do ktorých som predtým nemala odvahu. Napríklad začala som chodiť na plávanie, ktoré som celý život vôbec neplávala. Proste zdolávam úplne nové prekážky, ktoré predtým by som si netrúfala na ne. Volám sa Zuzana, pracujem pre Rakúsku úspešnú spoločnosť. Ja som minulý rok riešila otázku osobnostného rozvoja, mala som nízke sebavedomie, kde vlastne chcela som na sebe začať pracovať. V tom čase som stretla Andyho, ktorý vlastne mi ponúkol príležitosť. Ja som túto príležitosť využila. Prišla som na jeho prvý seminár, ktorý mi dodal také nutkanie vyskúšať to sebavedomie. Začala som na sebe pracovať, zúčastnila som sa celého modulu seminárov, ktorý vlastne mi ukázal príležitosti, ktoré mi pomohli v biznise. Naučila som sa rozprávať, riešiť problémy v súkromnom živote s mojimi deťmi. Dokázala som prekonávať prekážku a hlavne som našla vo vnútri svoje vlastné ja, ktoré vlastne využívam a som vďačná Andymu. Ďakujeme. Ďakujeme.